Dovolte mi preto, aby som tu nás spolu s kolegom Danielom Balážom vás privítal pri novinárskej cene roku 2011. Toto je kolega Hubinák a poprosíme ticho. Nám sa lepšie robí, keď je ticho. Alebo potlesk. Ďakujeme. Ďakujem. Prihlásených prác bolo opäť viac ako v minulom roku, konkrétne 685 príspevkov od 409 autorov, ktoré boli v slovenských médiách uverejnené či odvysielané v kalendárnom roku 2011. Súťaží sa v kategóriách 16. O nominovaných a víťazoch rozhodujú nezávislé odborné poroty. Súťaž zastrešuje rada súťaže, ktorá udeluje ďalšie 4 špeciálne ceny. Dovolte nám teraz ozajstné ticho, v mene organizátorov poďakovať hlavnému partnerovi súťaže Slovenskej sporiteľni a partnerom súťaže spoločnosti Google pre Čechy a Slovensko, British Council, Piano Media, Mayer McErickson, mimovládnej organizácii Memo 98, nadácii Open Society Fund Praha, Združeniu vydavateľov periodickej tlače Slovenska a PR partnerovi súťaže agentúre Primetime. Poďakovanie za pomoc pri informovaní o súťaži patrí Mediálne SK, Zoznam SK, Sme SK, Rádio FM a Rádio Express. Som vedel, že ten Express na mňa vyjde. Skôr ako padnú prví nominovaní, ocenení a dozvieme sa niečo o tom, že ako a prečo je zložená porota, niečo na margo samotnej udalosti, keďže sú tu prítomní najmä alebo predovšetkým novinári, mne sa nedá neopýtať. Nám tu najprv dali tip, že mohli by sme rozobrať takú problematiku genderových štúdií a slabého zastúpenia žien medzi nominovanými a ocenenými. Totiž 90% údajne študujúcich novinárčinu sú dámy, respektíve ženy, vtedy ešte možno sleční, ale výsledky hovoria jasne. Skrátka, dobre riešiť, že prečo sú ženy menej priebojné v novinárskej profesii. No ale keďže my sme dvaja chlapi, prečo by sme sa mali zaoberať ženskými vecami, takže radšej sa opýtame niečo iné. A to ma zaujíma už dlhé roky. Je v tejto miestnosti aktuálne prítomný niekto, kto vyštudoval na Slovensku žurnalistiku? A ak áno, či by mohol prípadne zdvihnúť ruku? Ešte upresním, či je tu niekto taký, kto na Slovensku vyštudoval žurnalistiku a nehanbí sa za to? Pán Machala, ak ste tu niekde, vy ostaňte sedieť. Nie, že by som vám ten kybel hovien na hlave od Šutyho nedoprial, ale to by sme tu potom tú hodinu nevydržali, takže radšej takto. Ale nikto nedvihol ruku. Nie, takto sme v dobrej spoločnosti. Dobre, môžeme tam? Jedna? Za odvahu. Za odvahu. Druhá? Za odvahu. Potvrdzujú pravidlo, že 90% žien predsa len tú žurnalistiku ozaj doštudovalo. Páni, nič. No, a teraz už ku konkrétnostiam, lebo humor vraj dlho trvá a my sa ponáhľame všetci domov. Poďme k prvej kategórii a to je najlepšia fotografická aktualita. Na pódium pozývam Ľubicu Stanek z nadácie Otvorenej spoločnosti a člena poroty Jozefa Sedláka. Tí skôr než odovzdajú ceny, niečo k samotným cenám povedia. Nech sa páči, poďte, pozor na tých schodoch. Tie sú skvelé. Dobrý večer. Ďakujem. Pán Hubinák, ďakujem. Páči sa mi tá prirodzená autorita, ktorú máte. Poviete ticho a ticho. Potlesk a potlesk. Nás zaujíma najmä, že či ide o naozaj nezávislú porotu. Aby sme boli politicky korektní. Ide? A teraz myslíš, že či my ako nadácia máme málo práce a teraz tých vyše 400 súťažiacich a cez 700 príspevkov, že lustrujeme tak. A že urobíme 11 porôd, kde je viac ako 40 ľudí, len kvôli tomu, aby sme im potom vlastne diktovali, že čo majú ohodnotiť. Že vlastne nič iné neočakávame. Ani prácu nemáme a aj nás to tak baví, že vlastne urobíme 11 porôd. Nie, tak skutočne poroty rozhodujú autonómne a dokonca je aj, myslím, že všetci v sále to vedia, veľmi otvorený proces formovania porôd, kedy novinári, ktorí s nami dlhodobo spolupracujú, šéfredaktori alebo vlastník, ktokoľvek chce, môže aj nominovať sám
niekoho za porodcu, kto si myslí, že spĺňa pomerne prísne kritériá, ktoré my máme na porodcov a koho by tam rád videl. No teba nezaujíma nič, mi chceš povedať? No ja som sa chcel spýtať iba, že čo ich vlastne motivuje každý rok toto usporiadúvať, pretože síce raud je príjemná vec, ale stojí to určite veľa úsilia. Áno, stojí to veľa úsilia, to je pravda. Keď sme s tým začínali, tak sme mali pocit, že by sa hodilo urobiť jedno také otvorené fórum pre kvalitnú žurnalistiku. Chceli sme zavolať ľudí, ktorí sa remeslu rozumejú, ktorí sa pozrú kriticky na to, čo sa ten uplynulý rok napísalo, nafotilo, nakreslilo a vyberú možno to najlepšie. Dúfali sme, že to bude zaujímať samotných autorov, šéfredaktorov, vydavateľov a že takýmto spôsobom možno prispiejeme nejako k zlepšovaniu alebo aspoň teda k vyzdvihovaniu kvalitnej práce. A v podstate sme veľmi radi, že od tohto roku, ale k tomu sa dostaneme neskôr, sme zapojili aj verejnosť a že vlastne takým spôsobom, že verejnosť tiež hodnotí nejaké príspevky, možno aj ona dostáva nejaký lepší kontakt s takou kvalitnou žurnalistikou, trošku pretriedenou práve tými porotami nezávislými. No. A prišlo ich pomerne dosť, či už kvôli rautu alebo kvôli cenám, to my tu nevyriešime. Pána Jozefa Sedláka teraz poprosím, aby počkal, kým budeme nominovať. Áno. No tak nominujme. Najlepšia fotografická aktualita. Nominovaní v kategórii sú Marian Pajger za sériu fotografií uverejnených agentúrou SITA, Radovan Stoklasa za sériu stret fanúšikov futbalového klubu Spartak Trnava s políciou uverejnenú agentúrou TASR. A teraz odozdávame slovo. Pán Sedlák, nech sa páči. Dobrý večer. Takže bolo mi cťou byť ako členom tej komisie. A čo sa týka to kategórie, by som povedal, že z tých troch bola najmenej obsadená. A by som ju videl v takých dvoch líniách. Prvá je taká kritickejšia. Celá porota sa zhodla, že tam chýbal taký dramatický prvok. To boli to fotografie bez zdravosti. Plus boli do určitej miery také ustrachané. A tiež sme sa zhodli, že tá dramaturgia výberu bola dosť slabá. Čo sa týka tej takej pozitívnej línii, tak to musím povedať, že z tej vizuálnej stránky to boli kvalitné fotky. To bol tam prienik do metafory. Bola tam určitá taká senzibilita, taká empatia k tým ako subjektom fotografovania. Myslím si, že ako to Slovensko je polarizované, tak v podstate je taká kľudná krajina, takže aj tá aktualita, ktorá v podstate bola kľudná, tak sa niesla v takom typickom takom slovenskom nadrealizme alebo v takom poetizme, by som povedal. Takže, a teraz tú pokojnú atmosféru narušíme burlivým potleskom, pretože už o chvíľku vyhlásite víťaza. Ďakujeme. Víťazom v kategórii najlepšia fotografická aktualita sa stáva Radovan Stoklasa za fotografie s názvom Stret fanúšikov futbalového klubu Spartak Trnava s políciou, uverejnené v agentúrnom servise TASR. Porota sa zhodla na dobrom a poctivom spracovaní fotografického príbehu. Dobrý večer. Ďakujem organizátorom, ďakujem tým, čo dali na to peniaze, ďakujem odbornej porote a
ďakujem všetkým kolegom, čo sa neprihlásili a dali tak možnosť vyniknúť mne, menej šikovnému fotografovi. Ďakujem. Sme sa mohli spýtať, že či je fanúšikom futbalu, alebo len rád fotí, ale to sa fanúšikom futbalu ste? No, ja som z Trnavy, no. No, možno, že by si toto zaslúžilo ináč krásny komentár, lebo my sme tento rok prvýkrát rozdelili fotografiu do troch kategórií a bolo to po obrovskom tlaku od fotografov, ktorí hovorili stále, že jedna reportáž nestačí, že potrebujeme aktualitu, potrebujeme šport a potrebujeme možno aj ďalšie, takže sme podľahli tomu tlaku, možno presne aj z tohto zorného pola prichádzali slova od pána Sedláka. Preto možno sklamanie na strane organizátora. To je teda dobré, že športová fotografia vyšla tu na kolegu Hubináka, lebo on hráva futbal, on chodieva na nechodieva futbal. Nechodieva ale na Spartak, pretože ako... Čiže nechodievaš na futbal, iba na Spartak. Hej, dobre. Ale ako si všimol, tak fotografia, ktorá vyhrala, síce mala športovú tematiku, ale rozhodne nebola nominovaná v kategórii najlepšia športová fotografia. Pretože v nej sú nominovaní Marian Pajger za sériu Momentiek zo slovenského športu uverejnených v agentúre SITA. A pán Jakub Jakubčov Jozef Jakubčov zo sériu fotografií s názvom Kult tela uverejnených v agentúre SITA taktiež. Tak šport... V podstate tam platí to isté, čo na aktualitu, ten ako počet, to je ako také negatívne, ale bolo to o prvý rok, takže sa to dalo očakávať určitá aklimatizácia. Čo sa mne osobne páčilo, tak bol taký prienik do kuchyne športu. Ten šport nie je len výkon, nie je len teda samotný akt, nejaké to gesto tela, nejaká tá dramaturgia tela, ale je to aj súkromný život športovca, je to takzvaná tá kuchyňa, kde trénuje, takže to sme aj zohľadnili, plus sa nám tam páčilo také konceptuálnejšie, poňatie športu, boli tam také príbehy, tam dokonca bol taký cyklus inscenovaných portrétov, kde ako sme váhali, či to je šport alebo nie šport, takže ten status toho športu, ja si myslím, že by sa mal posunúť, ale tak, aby sa nezanedbal aj teda ten akt športu, ten výkon, takže to je asi všetko. A poprosím víťaza vymenovať, vyhlásiť. Víťaz v kategórii najlepšia športová fotografia je Jozef Jakubčo zo sériou fotografií Kult tela uverejnenom v agentúrnom servise SITA. Porota ohodnotila veľmi umne nasnímané fotografie, ktoré vytvorili reportážny príbeh, veľmi dobre technicky zvládnuté so silným prvkom humoru a skvelého pozorovania. Gratulujeme a víťaz sa blíži. No schválne, či to stihne, lebo na každý príchod máte 22 sekúnd. Á, tesne. Športový typ. Hej. Mikrofón je váš. Je to vaše. Alebo... Ja by som chcel tiež poďakovať organizátorom, Lubici Ondrejovi, nie za to, že ma porota vybrala, za to, že vlastne spravila tie ďalšie kategórie, a potom by som chcel poďakovať... Áno. A agentúre SITA, že nám vlastne, nášmu šéfovi Ludovi, že nám dáva priestor robiť tú fotku aj trošku inak, ako by sa v tých agentúrach mala robiť. Ďakujem. Sme boli upozornení na to, že novinári sú veľmi urozprávaní a preto musíme využiť tie mikrofóny a tú atmosféru, ktorá tu je, tak nejako prehúčať.
Tretou záverečnou fotografickou kategóriou je kategória najlepšia reportážna fotografia. A v nej sú nominovaní Martin Banžák za sériu fotografií Život v stanových táboroch na Haiti, uverejnených na humanitárnom portáli Fieldtrack Magna.sk. Matúš Zajac za série fotografií Hope a Chapito, uverejnenú v časopise Týždeň na serveri a na serveri Photoshop Photos.sk a napokon Boris Nemec za sériu fotografií Terror Saken Týždeň. A opäť poprosím o pár slov tretej fotografickej kategórii. Reportáž na fotografii. Takže najpozitívnejšie by som ohodnotil túto tretiu kategóriu tam. Hop. Budem to držať. Takže tam sme ocenili tie autorské prístupy a takú takú inverziu do takej filozofickej roviny. Takže aj keď to bola taká reportáž, no, ktorá má cieľ ako pretransformovať ten príbeh alebo tú realitu, tak predsa v tých fotografiách bol teda taký prienik za realitu, nejaký osobný príbeh a taká symbolika, by som povedal. Takže to je všetko. Poprosíme o víťaza, Ľubica. Víťazom v kategórii najlepšia reportážna fotografia sa stáva pán Matúš Zajac za sériu fotografií Hope, uverejnenú v časopise Týždeň a na portáli hosphotos.sk za krásne využitie svetla a kompozície, za veľmi citlivé a intimné zachytenie príbehu a vybudovanie blízkeho vzťahu s fotografovaným subjektom. Práca je príkladom skvelého fotografického príbehu, ktorý autor našiel na Slovensku. Ale tento to fakt nestihne. Vieš, aká je výhoda týchto ocenení? Že vlastne nie sú fyzické. Pretože sa stáva dosť často, že víťaz nakoniec zabudne tú svoju cenu a sú potom nezrovnalosti. Toto vlastne len tak mu zablahoželáme. Už je tu. Gratulujeme. Ja by som chcel poďakovať. Ja nastaviť mikrofón. Á, dobré, dík. Časopisu Týždeň, že sú ochotní uverejňovať moje dlhodobé fotografické projekty, ktoré sa už viac menej dotýkajú dokumentárnej fotografie, ktoré zhotovujem pre Združenie Fosfotos. A som aj veľmi milo potešený, že bola taká porota, aká bola, že sa hodnotilo absolútne podľa mňa cez prízmu autorského diela. Ďakujem. Ja som rád, že ste vyhrali, aspoň pociťujem satisfakciu za to zmrvené Fosfotos a Hope. Takže ešte raz gratulujem. A teraz prichádza kategória, ktorá má veľkú tradíciu na Slovensku, kategória Československý kreslený vtip, komiks, karikatúra. Poprosím Martina Ciela, aby prišiel niečo porozprávať o tejto kategórii. Alebo nakresliť. Alebo je nakresliť, tabuľa tu je. Tie schody budú čím ďalej tým väčším problémom. Dobrý večer, prajem. Dobrý. Ani nenakreslím. Nič? Nie, aj budem veľmi stručný. Chcel by som povedať, že porota konštatovala dve veci. Jedna z tých vecí je, že by bolo dobre, keby možno redakcie nominovali viacej svojich vtipov a karikatúr, pretože porote chýbalo niekoľko mien. Nehľadiac na to, tohto ročnú súťaž považujeme za veľmi kvalitnú. Mali sme tam štyroch kandidátov, ktorých považujeme za výnimočných a dlho sme o nich diskutovali. A za posledné, Akokoľvek. Naposledy by som chcel povedať, že
aby teda niektorí páni karikaturisti kresli, teda písali menej písmenek do tých bublín, lebo ako vieme, obraz sa rovná tisícu slov a niekedy tie slovné komentáre sú zbytočné. Takže toľko, čo sa týka tlmočenia názorov poroty. A pozrime si nominácie. Nominovaní v kategórii československý kreslený vtip, komiks a karikatúra sú Jozef Gertli Danglár za sériu karikatúr uverejnenú v týždenníku Trend, Pavel Reisenauer za sériu karikatúr Spoločnosť 2011 uverejnenú v týždenníku Respekt, Václav Teichmann za sériu karikatúr uverejnených v Hospodárskych novinách a magazíne Reflex, Fedor Vico za sériu karikatúr uverejnenú v denníku Hospodárske noviny. No, a víťaz. Áno, a víťazom tejto kategórie je Fedor Vico za sériu karikatúr uverejnených v Hospodárskych novinách. Ešte, ja teda mu srdečne gratulujem a bol by som rád, keby tu aj bol, ale ešte je mojou povinnosťou prečítať, že porota sa zhodla, že je to za presnosť, zrozumiteľnosť, špecifický štýl a umenie pointy. Víťaz sa k nám. Inak Fedora Vica, ty poznáš Fedora Vica? Taký bradatý človek. Mne je to až ľúto povedať, ale ja si ho ako decko pamätám z Roháča. Takže každý útorok, tuším, na stánku. Diela si pamätám. Pár menej. No veď práve, to bude teraz prvý raz. Dobre, tak ja to asi vrátim tým organizátorom a oni to hádam nejak pošlu? Nie, pozri, pozri. Pozri, nech sa páči. Dobre ste tu. Buď odísť, alebo niečo povedať. Ale povedať by možno bolo o niečo lepšie, ako len odísť. Ale je to na vás. Ďakujem, lebo takýchto ocenení, ako nominant už mám doma dosť a už mám taký pocit, že som prenominovaný. Dovidenia. Ďakujeme, to bol Fedor Vico, Martin Ciel. Pred nami je piatá kategória večera, špeciálna československá cena verejnosti. A víťaza Československej ceny verejnosti vyhlási Jana Zichová, manažérka pre komunikáciu spoločnosti Google pre Čechy a Slovensko. Nech sa páči, poprosím sem na pódium. Vítajte. Dobrý večer. No, ako a prečo bola výraznejšie zapojená verejnosť a čo s tým celým má Google? No, Google s tým má to, že je to internetová spoločnosť a asi so mnou budete všetci súhlasiť, že internet je platformou, ktorá prekonáva veľmi veľa bariér, či už geografických, spoločenských, časových, už aj jazykových dokonca. A preto vytvára možnosti pre všetkých, ktorí chcú vyjadriť nejaký názor alebo niečo okomentovať. Zároveň dáva možnosť tým ďalším, aby sa k tomuto názoru ďalej vyjadrovali a vytvárali akúsi diskusiu. A ja som preto rada, myslím, že je docela fajn, že tohto roku sa mohla do hodnotenia príspevkov zapojiť práve aj verejnosť Čech a zo Slovenska. Teraz trocha tých čísiel. 12 príspevkov, 6 zo Slovenska, 6 z Čiech, ktoré sa venovali rôznym celospoločenským témam. A príspevky do hlasovania nominovali zo všetkých printových a elektronických kategórií poroty a rada súťaže novinárskej ceny 2011 na Slovensku a v Čechách. A ak teda nemáte nič extrémne proti, tak môžeme vyhlásiť víťaza. Dobre teda, takže víťazkou Československej ceny verejnosti je Sabina Slonková s príspevkom Zvláštní vyšetřování přísně tajné platy uverejneným na portáli aktuálne.cz. Príspevok mal podľa verejnosti najväčší spoločenský dopad a zásadne prispel k posilneniu práv občanov. Gratulujeme. Dostala aj najviac hlasov, 1565. 1565, presne tak. A cenu prevezme v Česku. Utorok. A to je tak, že v Česku sa opičia po tejto cene a majú teraz už aj oni a tam to prevezme? Áno, tak je to? Áno, presne tak. Dobre, tak ďakujeme za informáciu a pekný večer prajeme.
Keďže auta Google ešte stále jazdia po Slovensku, je tu aj ďalšia cena Google za inovatívnu občiansku online žurnalistiku. Cenu príde odovzdať Petra Jankovičová, ktorá nám niečo povie, zhodnotí. Vítajte. Dobrý večer. Vítajte. Takže naša porota mala dosť ťažkú úlohu v tom, že do tejto kategórie bolo prihlásených 100 príspevkov, alebo tak nejako okolo stovky, čiže sme naozaj mali čo čítať. Medzi nimi sa našli aj také, ktoré by mohli konkurovať alebo skôr doplňať tú profesionálnu žurnalistiku, čo nás veľmi potešilo. Ale čo by sme tak trošku vytkli, je, že tá kategória mala taký strašne dlhý názov, ale jedno slovo z toho bolo, že inovatívna, a musíme povedať, že skôr, takmer všetky práce, naozaj drvivá väčšina prác bola z kategórie blog, čo síce je to online, ale už dnes si myslíme, že existujú aj inovatívnejšie spôsoby, ako byť občianským žurnalistom, takže sme tak vyjadrili takú nádej, že v budúcnosti by sme možno privítali viac tých inovatívnych. Každopádne z tých kvalitných, ktoré tam boli, sme vybrali aj víťaza. Aj nominovaných, samozrejme. A nominovaní sú Martin Filko za sériu blog postov o slovenskom zdravotníctve uverejnených na portáli blog e-trend.sk, Nataša Holinová za sériu investigatívnych článkov o reedukačnom domove Spišský Hrhov uverejnených na portáli blog zme.sk a František Volár za sériu článkov o SOZA uverejnených na portáli Alian Info. Víťazom sa stáva. Takže víťazom kategórii Cena Google za inovatívnu občiansku online žurnalistiku sa stáva Martin Filko. A než dorazí, tak ja by som to povedala, že prečo. Prečo? Takže je to predovšetkým za pôvodné a zaujímavé spracovanie originálnych dát o slovenskom zdravotníctve, čím autor prispieva k lepšiemu porozumeniu problémov slovenského zdravotníctva jednak na lokálnej úrovni a zároveň v medzinárodnom kontexte. Za najcennejšie považujeme, že zrozumiteľným a zároveň erudovaným spôsobom vysvetlil problémy, ktorým sa profesionálne médiá nevenovali do náležitej hĺbky alebo nemohli sa tej téme venovať. Je to šikovný, ale hamblivý mladý pán, ale už sa blíži. To dúfam nebol ten, čo tak pomaly komotný išiel teraz tými schodami hore. A ešte aj ten si vie vychutnávať moment. Ten si brúsi zuby na Oscarov, alebo na... Vie niekto? Málo ambiciózni sú slovenskí novinári, nevedia. Mohutný potles. Aká firma nám dodala dosky? Martin Filko. My pre vás nemáme nič, to ma mrzí, ale tam, nech sa páči. Pani Jankovičová. Aj mikrofón je váš. Teda, len tak obrazne. Takže, neviem, či ho môžem použiť, ale by som sa veľmi chcel poďakovať finančnej skupine Penta a pánovi Ivanovi Uhliarikovi. Bez nich by to nebolo možné. Ďakujem. Ďakujeme. Fantastické. Ak sa pýtate, aký je rozdiel medzi inovatívnou občianskou online žurnalistikou a profesionálnou online žurnalistikou, v najbližších minútach pravdepodobne dostanete odpoveď, pretože práve ideme udeľovať cenu Google za inovatívnu profesionálnu online žurnalistiku. To doteraz bola občianska. Takže poprosíme Rastia Diovčoša, aby prišiel na pódium a odovzdal cenu Google za inovatívnu profesionálnu online žurnalistiku. My zatiaľ môžeme, Hubinák, trúfneš si tipnúť, kde je tam rozdiel? Tak občianska a jedni to profesionálna? Pracujú pre peniaze, jedni pre peniaze, druhý zadarmo. No, Výborné. Ste tu, vítajte, nech sa páči. Bolo to vynikajúca otázka, dobrý večer. Ale môžete na ňu aj vy odpovedať, lebo Hubinák sa môže mýliť, aj keď ja s ním súhlasím. Stáva sa aj to. Je to tak, že iba o peniazoch to je? Odpoveď je, že je to o profesionálnej online žurnalistike. Ale presne s týmto bol trošku problém pri vôbec tých nomináciách. Bol to prvý ročník súťaže v tejto kategórii a
otázka vlastne bola, že čo je to tá inovatívna online profesionálna žurnalistika. Tam je toľko otáznikov. A v každom prípade, ako mnohé nominácie boli veľmi milé, boli veľmi kvalitné a niektoré z nich aj inovatívne. Ale málo profesionálne, hej? To by som nepovedal. Nakoniec tie nominácie, myslím, že sa za ne nikto nemusí hanbiť. Našli, pozri. Veď pár ich tu máme. Ideme na ne? Veronika Hanuliaková a Miloš Kuchčák, pravá stránka Hlohovca, hlohovec.sk. Redakcia ZME a ZME.sk, online spravodajstvo z dňa hlasovania o Eurovale a dôvere vláde, ZME.sk. A Lukáš Kodoň, Samo Trnka, seriál Nová vlastiveda, TV ZME.sk. Rasto Ďovčoš, poprosíme o vyhlásenie víťaza. Víťazom v kategórii Cena Google za inovatívnu profesionálnu online žurnalistiku sa stáva redakcia SME a SME.sk za online spravodajstvo z dňa hlasovania o Eurovale a dôvere vlády. A ja by som to rovno aj prečítal o hodnotenie poroty. Hodnotenie poroty je, že SME Online je zatiaľ stále jedinou redakciou na Slovensku, ktorá takéto komplexné spravodajstvo v reálnom čase ponúka a zároveň využíva celú škálu zdrojov a online nástrojov. Je to typ novinárskej práce, ktorej by sme radi na Slovensku podporili. A očakávame, že to bude pre top média v blízkej budúcnosti štandardom. Ďakujeme. Víťaz sa blíži. Gratulujeme ešte raz. Ďakujeme. Tak, to je dobré, keď majú novinári čo povedať. A keďže vidím na vašich tvárach, že je to tu celé dlhé, tak ideme bez reklamného breaku hneď na ďalšiu kategóriu, ktorou je najlepší komentár v printových médiách. Poprosím Martina Komárka a Mikuláša Sliackého, aby prišli na pódium a porozprávali nám niečo o tejto cene, po prípade udelili. Jeden mikrofón pre dvoch nemôže byť problémom. Máte čas, my súrime len výhercov, lebo od tých je to drzosť, že nie sú pripravení, ale vám vlastne o nič nejde, takže máte čas. Vítajte. Dobrý večer. Takže my nemáme časový limit. Pokojne. Veď sa na nich pozrite. Pokojne. Môžete niečo o tom, ako porota? Ak vás baví tá kategória, tak pár slov o nej povedzte. Ak vás veľmi nebaví, tak on prečíta nominovaných a máme dobre. To hotovo. Ja, jestli dovolíte, budu mluvit česky. Rozumíte tomu ještě? My ano, ale vy vraj už nám nerozumíte. Já už jsem to skoro zapomněl, ono to bude 20 let, co už jsou to dvě země, takže je to vlastně, já jsem mezinárodní delegace, nebo já jsem, když jsem v hotelu vypisoval přihlášku, tak tam bylo, že jsem cizinec. Já se tak necítím, tak a jsem moc rád, že jsem tady a byl jsem moc rád, že jsem mohl být v té porotě a ku podivu jsme se ani příliš nehádali a našli jsme velmi rychle schodu. Co vy na to, pane kolego? Jednoznačně tam byly velmi malé odlišné názory, až jsme byli překvapeni z toho. Takže možná před těmi 20 lety se stala chyba. Je to možné. Přišli jste o bambuľku, no. A takhle i pro Open Society Fund by to bylo jednodušší, protože by byla jenom jedna soutěž. Ale aj jeden raut a ten sa blíží a preto... A to je pravda, čím víc mejdanu, tím líp. No na tom se shodneme. Potom ale jinak, sú komentáre. K té kategorii komentářů. Řekněte, pane kolega, ať nemluvím já. No tak snažili jsme se vyhodnotit vzácnou rovnováhu mezi obsahom komentára, teda reálnymi faktami a postojovou časťou, lebo každý komentár by teda mal mať aj postoj,
vyjadrený, aj nejakú tú emocionálnu časť a aj faktografiu samozrejme. No a ten, ktorý zvíťazil, tak ten sa nám javil, že tú vyváženosť mal najlepšie zastúpenú. Áno. A říkali sme si, že je tu několik skvělých komentátorů, ale těm ostatním jsme přáli to, co já si myslím, že komentátor musí mít na prvním místě, a to jakousi zdravou drzost. A teraz si pozrime nominovaných štítu zdravou drzost majú. Konštantín Čikovský za sériu komentárov uverejnený v denníku ZME. Drzí. Vojtech Jurkovič za sériu komentárov uverejnených v denníku ZME. A Marian Leško za sériu komentárov uverejnených v denníku Trend, týždenníku Trend. Poprosíme vyhlásiť víťaza. Takže ja si dovolím vyhlásiť víťaze slovensky, pretože to tu slovensky napsáno. Udělám dramatickou pauzu, jak se v takových chvílích... Pauza bude príchodom. ...to dělá. Do pauzy ešte niečo poviem. Okrem Bambulky nám môžete zavideť ešte dubbing Dempsey a Makepeaceova. Ale to je všetko, tým to končí. Našlo by sa ešte pár vecí, ale nebudu zdržovať. Čili vítězem kategorie komentář se stává Konštantín Čikovský. Za mimoriadne emotívnu a pritom argumentačne vyváženú sériu komentárov o proteste lekárov. A uvidíme, jestli je rýchlej taky v biehu. Šetrí sa, zdravotníkov si pohneval. Vítajte. Ďakujem, vážim si to. No, a Martin Komárek, Mikuláš Sliacký, ešte na chvíľu ostaňte tu pri nás, lebo bude sa vás týkať aj ďalšia, deviatá kategória, kategória najlepší regionálne publikovaný príspevok. Pár slov o tom, ako kategória vyzerá? Môžem povedať snáď ja. V kategórii bolo veľké množstvo príspevkov, čo sme samozrejme ocenili a aj vyhlasovatelia súťaže sú tomu veľmi radi, že regionálni redaktori vo väčšom počte, ako v uplynulých rokoch, začali obosielať súťaž. Druhou stránkou mince je, že mnohé z tých materiálov boli žiaľ také, povedal by som, každodenné a treba povedať, že nad všetky regióny trčal svojou úrovňou región východoslovenský a špeciálne, myslím si, Korzár. To sa odzrkadlí aj pokiaľ ide o víťazov. Ďakujem pekne. Ešte tu na kolega Hubinák sa mi teraz priznáva, že on nechápe rozdiel medzi publikovaný a odvysielaný. Mohli by ste mu to tak nejako stručne publikovaný a odvysielaný? To je úplne jasné. Nie? No, predpokladám, že v printových médiách sa ťažko vysiela. No, to je iba tak. Už máš? Dobre, mám. Vítaj späť. Dáme si nominácie v kategórii najlepší regionálne publikovaný príspevok. Menovito. Marian Kizek za sériu príspevkov o Košickej teplárni, uverejnenú v denníku Košický Korzár. Roman Rokitka za príspevky syn šéfa Košického súdu sa stal expresne prokurátorom a šéf súdu môže zostať vo vedení HC Košice, uverejnené v Košickom Korzáre. A Lídia Vereščáková za sériu príspevkov o Mikulášovi Varehovi, uverejnených v denníku Zemplínsky Korzár. A opäť rozdávam slovo. Poprosím meno víťaza.
Takže víťazom v kategórii najlepší regionálne publikovaný príspevok sa stal Roman Rokitka za odvážnu sériu investigatívnych článkov o protekcii na Košickom súde. Bez pohybu, že by prišiel niekto... Tento moment musel prísť. Skúsi niekto v jeho mene prebrať cenu. Tu niekto ide, pozri sa, ja som vedel, že sa nájde. Šarmantná dáma. Dokonca blízko pri mikrofóne, možno ho vôbec nepozná, ale je jej ľúto, že tu tak stojíme. Pozri sa. Pekne oblečená. Obetavá a ešte aj pekne oblečená. Vítajte. Vyzerá dôveryhodne, dajte jej cenu. Ja som z najďalej. Ja som ten tretí nominovaný a tento úžasný mladý pás začínal podo mnou v Zemplínskej redakcii a ja mu zo srdca prajem, lebo je úžasný. Milé. Tak tento raz prepáčime, že neposlúchla nariadenie na tabuli, ale dopadlo to dobre. Ďalšia kategória, kolega Hubinák. Kategória najlepší regionálne odvysielaný príspevok. Vysvetlenie už sme dostali. A preto poprosím Stanislavu Benickú a Rolanda Kišku, aby odovzdali cenu a porozprávali nám niečo. Vítajte. Dobrý deň. No, skôr ako si pozrieme nominácie a vypočujeme niečo o, predpokladám, vašej obľúbenej kategórii, poprosíme pár slov. Kategória je už roky Táto kategória je už roky rebus pre porotu, pretože nie je zadefinovaná žánrovo, ale regionálne. Takže sa tam stretávajú veľmi rozmanité príspevky a pomerne dosť ťažko sa v tom sa to hodnotí. Aj tentokrát sa tak stalo. Aj medzi nominovanými sú príspevky veľmi žánrovo rozmanité. Ale musíme povedať, že sme si zvolili optiku spoločenskej závažnosti problému, ktorým sa príspevky zaoberajú. U regionálnych redaktorov je to o to zaujímavejšie alebo o to dôležitejšie, že práve spracovanie problematických príspevkov je pre nich spojené s množstvom rizik, často aj existenčných. V tejto kategórii bolo ešte mnoho veľmi kvalitne spracovaných rozhlasových dokumentárnych feature-ov, ktoré sú však skôr na pomedzi takého umeleckého dokumentu a publicistiky. Porota aj tento rok, pre budúci rok, apeluje na všetkých tvorcov, aby do kategórie naozaj posielali len veľmi kvalitné príspevky a nie svoju štandardnú tvorbu, pretože potom nám komplikujú život pri hodnotení. Hubinák, pri nomináciách sa nesmieš pomýliť, tam je veľa RTVS, nech ťa Boh chráni. Tak skúsim, no tak nesľubujem, pretože tu mám obrovský tieň, kde nevidím nič. Vanda Tuchyňová za príspevok 1000 eur štátnych peňazí, ktoré odvysielalo rádio Regina Banská Bystrica, RTVS. Dagmar Úradníková. No. Dagmar Úradníková za príspevok Socha Ďurčanského rozhádala nielen Rajec, odvysielaný taktiež v rádiu Regina Banská Bystrica, RTVS. A napokon Gabriela Milová, Jozef Krchnavý, Miro Majer za príspevok Šedá alebo Hnedá, odvysielaný v regionálnej televízii Prievidza. Sami Mari, alebo sú nejaké napäté vzťahy medzi rádiom Regina Banská Bystrica a Bratislavou? Teraz si asi nepomohli, nie? Netuším, ale môžem vyhlásiť víťaza, ak by ste chceli. Víťazom v kategórii najlepšie regionálne odvysielaný príspevok, alebo aby som teda bola korektná, víťazkou sa stáva Vanda Tuchyňová s príspevkom... Tisíce eur štátnych peňazí odvysielaným v rádiu Regina Banská Bystrica.
Túto cenu sme jej udelili za odhalenie mechanizmu, ako príjemca dotácie môže oklamať zadávateľa a oklamanému pritom podvod nevadí, aj keď ide o zneužitie nemalej sumy z verejných prostriedkov. Reportérka nazhromaždila dostatok presvedčivých dôkazov, kvôli ktorým neváhala vycestovať aj do susednej krajiny. Blahoželáme. Kto zobral cenu? Nech máme prehľad. Musíme to všetko vykazovať. Proti podpisu? Kolega, kamarát. Kolega, kamarát. Dobre. Z rádia Regina Banská. Zaujímavé krstné meno i priezvisko, ale... Dobre. Stanislav Benickú, Rolanda Kišku ešte poprosíme na chvíľku, nech ostanú, pretože aj nasledujúca kategória sa ich týka, lebo ide o kategóriu najlepší analyticko-investigatívny príspevok v elektronických médiách. Bože, teraz by to už celo nejakú kapelu, tu aspoň na 3 minúty, nie? Ja som sa naučil na tento víkend 24 skladie. To je neskutočné. Pokojne, nejakú no nič, dám. Potiahneme. Nech sa páči, niečo ku kategórii, ďakujeme. Napriek úpornej snahe vysielateľov, regulačných orgánov, slovenskej justície a ďalších zahlušiť úplne slovenskú investigatívu sa našlo zo pár prípadov dobrej televíznej investigatívy. Táto cena je tak trocha aj za odvahu. Mohla by byť pre mnohých aj za odvahu prihlásiť sa do tejto kategórie, pretože mnoho tých príspevkov nesplňalo kvalitatívne ukazovatele kladené na túto kategóriu. Naopak objavilo sa niekoľko, ktoré sú veľmi vysoko kvalitné a tie sme ocenili nomináciami. Menovito. Jan Maloch za príspevok Kauza Platina uverejnený v TV Markíza. Andrea Paulíniová za príspevok Kukurica za štátne uverejnený v TV Markíza. A Katarína Začková za príspevky Všetko je legálne, vlastníctvo, odvysielané v slovenskej televízii RTVS. A víťazom sa stáva? Víťazom v kategórii najlepší analyticko-investigatívny príspevok v elektronických médiách sa stáva Jan Maloch. A keďže Jano to má kúsok, kým sem dobehne, tak ja prečítam aj to hodnotenie. Porota ocenila dôslednosť pri rozmotávaní prípadu podvodného predaja platinových sítiek, pri ktorom štát prišiel o milióny eur. Kauza zasiahla do najvyšších poschodí slovenskej politiky, prinútila zodpovedných vyvodiť politické konzekvencie, čo je na súčasnej politickej scéne výnimočné. No ale čo je príjemné prekvapenie, tak žije. Zatiaľ. Vítajte. Dúfam, že dosť rýchlo. Ďakujem veľmi pekne. Teší ma v tomto prípade, že sa podarilo uspieť aj reportáži, ktorou sa podarilo aspoň niečo, aj keď nehovorím, že veľa, niečo zmeniť. Uvidíme, či obvinení borci sa ocitnú len pred súdom, alebo aj niekde inde. Ďakujem Markíze za to, že to, či investigatívne príspevky sa u nás odvysielajú alebo nie, tak nemusím riešiť. A samozrejme Porotež za príjemnú motiváciu. Ďakujeme, gratulujeme. Ja by som ešte chcela dodať, že v Porote okrem nás dvoch boli aj Láďa Mišaver, ktorý sa pohybuje niekde tu, a šéfredaktor reportérov Českej televízie Marek Volner, ktorý sa k nám nemohol pripojiť, pretože práve v Prahe preberá cenu, ku ktorej mu zasa my blahoželáme. Ďakujeme za doplňujúce info. A poslednú hodinu dnešného ceremoniálu odštartujeme 12. kategóriou. Kategóriou najlepší analyticko-investigatívny príspevok v printových médiách. Poprosím pána Pavla Múdreho na pódium. Aby prišiel najprv predstaviť stručne kategóriu a následne aj odovzdať cenu víťazovi. Keďže ideme trošku rýchlejšie, tak môže obšírnejšie. Vítajte u nás. Dobrý deň. S tým víťazom ešte počkajme chvíľu. Pár slov ku kategórii nám poviete? No, niečo musím povedať, lebo moji kolegovia sa nemohli dostaviť. Tak sme vypracovali materiál, že čo si o tom celom myslíme.
Skratka, asi takto. Oceňujeme odvahu a schopnosť otvárať nové témy. Je trend v investigatívnej žurnalistike podľa Poroty stále sa zlepšujúci. Problémom stále zostáva novinárska kvalita spracovania materiálov. Je tam veľa komentatívnych prvkov, témy sa potom stávajú niečím, čo by sme si tak mohli nazvať svetovou vojnou, že zaútočíme a musíme to dotiahnuť do nejakého výsledku, ktorý je možno zničenie nejakého človeka. A na druhej strane odvaha otvárať nové témy je vyslovene pozitívna, takže naša rada je popracovať na žurnalistickej kvalite. Ďakujem. Ďakujeme, ale nominovaní už asi tak silno nemusia pracovať a sú nimi Miroslav Kern za sériu článkov o mimoriadne nevýhodných obchodoch s emisnými povolenkami uverejnených v denníku SME. Tom Nicholson za článok Mocný muži v SIS uverejnený v týždenníku Trend. A Marek Vagovič za príspevky s bulvárom v petách, náckovia medzi nami a prokurátori, uverejnené v týždenníku Týždeň. Vašou úlohou bude teraz vyhlásiť víťaza. Porota sa zhodla na víťazovi v tejto kategórii, je ním Marek Vagovič za spomínané príspevky. Porota pritom ocenila sériu článkov, ktorých je Marek Vagovič autorom i spoluautorom, aj s prihľadnutím na jeho doterajšiu prácu v investigatívnej žurnalistike. Myslíme si, že Marek dosiahol často nadštandardné spracovanie príspevkov a príkladnú novinársku korektnosť. Oceňujeme i fakt, že viacero prihlásených materiálov, jeho materiálov spĺňa kritériá na udelenie ceny. A keďže Marek Vagovič asi nie je prítomný, poprosíme zobudiť pána Štefana Hríba, aby prišiel prevziať cenu. Vítajte. Ďakujem v mene Mareka. On tu nie je, ospravedlňujem sa, lebo je chorý. Ďakujem pekne. A ďakujeme aj pánovi Pavlovi Múdremu. Pred nami je 13. kategória a to je najlepší rozhovor v printových médiách. Najprv som zle prečítal, že najdlhší, ale našťastie to nešlo von. O tejto kategórii nám niečo bližšie povie a zároveň víťaza odmení pán Tomáš Grabinský, ktorého poprosím na pódium. Dobrý večer. Dobrý večer. Prečo máte radi túto kategóriu? Tak za prvé musím povedať, že medzinárodná porota sa shodla, že na javisko pošle toho, ktorý vie najhoršie po slovensky, ako na kategóriu najlepší rozhovor sa patrí. A naša polsko-česko-slovenská medzinárodná porota ocenila, že kvalita priklasených príspevkov sa naďalej zvyšuje. Témy rozhovorov sú rôznorodé, od vrcholovej politiky cez vedu až po bežných ľudí, ktorých objavili autori. Napriek tomu, že klasický rozhovor sa vytráca na úkor parafrazovaných a komentovaných rozhovorov, porota konštatuje, že tento tradičný novinársky žanér žije a tvorivo sa naďalej rozvíja. Hurá! Fantasticky. Je to lepšie ako Hubinák. Sorry. No a teraz k nomináciám. A tu ich je požehnanie. Tom Nicholson za rozhovor Muž viacerých tvári, uverejnený v týždenníku Trend. Tomáš Prokopčák za rozhovor Šikovní slovenskí vedci, uverejnený na portáli Veda.sk.
Karol Sudor za rozhovory Iveta Haulíková, žijeme v zvrhlej krajine poľovníkov, a Imrich Šuba, ľudia sú pokrytci, lovia zver v supermarketoch, uverejnené na portáli Sme.sk. A napokon Marek Vagovič za rozhovor s názvom Prokuratúre nedôverujem, uverejnený v týždenníku Týždeň. A ktože nám vyhral? Víťazom v kategórii Najlepší rozhovor v printových médiách za rozhovor uverejnený v časopise Týždeň získava Marek Vagovič. A kým príde Marek Vagovič v podobie Štefana Chryba, tak porota ocenila kvalitnú prípravu a obratné vedenie rozhovoru s prezidentom policajného zboru Jaroslavom Spišakom. Autor respondenta zručne naviedol na vyslovenie faktov, ktoré poukazujú na prepojenie kriminálnych kruhov s politikou, čím odhalili zakulisie reálnej politiky a fungovanie mocenských inštitúcií. Ďakujeme. Ďakujem ešte raz. Želáme skoré uzdravenie Marekovi. A pristupujeme k 14. kategórii Najlepší rozhovor, beseda, diskusia v elektronických médiách. Poprosím Miroslava Kolára na scénu, aby nám povedal, čo ho tak zaujalo, aká beseda. Dobrý večer, ja sa pokúsim byť stručný, keďže som tu dnes len náhradník, pôvodne mal cenu odozdávať Václav Moravec, ale keďže po nástupe nového riaditeľa v Českej televízii majú vyhlásenú branú pohotovosť, tak nemohol, to ste si asi všimli, tam už aj moderujú postojačky, takže budem to musieť vyhlásiť za ňom. Veľmi stručne k hodnoteniu tejto kategórie, my tak trošku každý rok kritizujeme tých uchádzačov, že tá úroveň v tejto kategórii celkovo nie je príliš vysoká, ale málo ktoré príspevky prevyšujú bežný profesionálny štandard, čo žiaľ Bohu bol prípad aj tohto roku. O to viac ale oceňujeme tie príspevky, ktoré boli nominované na túto cenu. A len dve malé odporúčania pre uchádzačov v budúcom ročníku. Prvé pre autorov cyklických relácií. Poslať polovicu ročnej produkcie s tým, nech si porota vyberie, nie je tá správna cesta k úspechu. A druhé odporúčanie jednej konkrétnej televízie. Je strašne fajn začať každý príspevok, ktorý pošlete 5-minútovým reklamným a self-promo blokom, ale nejakým spôsobom to neovplyvňuje vaše šance na úspech, čiže na budúce poprosíme len samotné príspevky. Nominovanými v tejto kategórii sú spoluautori Renáta Ďurišová, Viera Košťálová, Ivan Hansman za reláciu Hádaj, kto nás pozval, časť Pakistan, uverejnenú v slovenskej televízii RTVS. Štefan Hríb za diskusiu Lampa Cervanová, odvysielanú v slovenskej televízii RTVS. Mariana Kovačechová za besedu Československé vzťahy očami detí, odvysielanú na rádiu Regina Banská Bystrica, RTVS. A napokon Andrea Vatkerty za rozhovory Portrét Larryho Kinga špeciál, Portrét Joža Ráža a Portrét Benjamina Cendera, odvysielaného na televízii TA3. A víťazom v kategórii Najlepší rozhovor, beseda, diskusia v elektronických médiách sa za odvahu otvoriť kontroverznú tému a za jej komplexné, dôsledné spracovanie zo všetkých dostupných úhlov pohľadu sa stáva Štefan Hríb za reláciu Lampa odvysielanú v slovenskej televízii RTVS. To robí porota na schvál, hoci ja mám dostatok telocviku. Je to taký zvláštny pocit, lebo za túto istú reláciu sme od štátnej inštitúcie dostali jednu z najvyšších pokút v histórii slovenskej televíznej žurnalistiky a súčasne sme za tú istú reláciu dostali od tejto poroty jednu z najkrajších cien. Tak je to, neviem, čo s tým mám urobiť. Navyše som sa dozvedel, že keď porota nominovala túto reláciu, práve túto, tak niektorí novinári volali členom poroty, že ako si dovolila nominovať ľudí, ktorí
nejakým spôsobom sa zastávajú vrahov. Tak tu sa dneska väčšinou ďakuje, tak ja nebudem ďakovať, ale poviem iba jednu prosbu. Prosím siedmých odsúdených Nitranov, aby médiám na Slovensku odpustili, že sme sa im ich kauze a ich súdu, ktorý bol zmanipulovaný a plný násilia a hrubosti, nevenovali oveľa dôslednejšie a oveľa skôr, pretože tých sedem pokazených životov si to zaslúžilo. Vážení Nitrania, prepáčte. A teraz na veselšiu tému. Kategória najlepšia rozhlasová reportáž. Milan Žitný a Vlado Talian, poprosím na pódium. Ale nevyzerá veselo. Kedy je reportáž najlepšia? Talian alebo Žitný? Najlepšia reportáž je taká, ktorá je aktuálna, je so živými ľuďmi a vyvolá rozruch. Ako to bolo za posledný rok? Našlo sa takých? Našlo sa takých. Ja som si pomohol, som sa rozprával s pani Segečovou, ktorá tu nás sedí dolu, že čo by ona povedala, keby stála na pódiu o tejto kategórii. A ona povedala, že ju potešilo, že porota sa dokázala vzácne rýchlo zhodnúť na všetkých nominovaných príspevkoch, čo jednoznačne svedčí o tom, že taký ten poctivý novinársky, žurnalistický prístup k téme, ak veci dokáže na seba upozorniť pri akomkoľvek množstve iných príspevkov. Sa hovorí, že v rozhlase sa udrží pozornosť iba 3 minúty, tak boli aj tieto reportáže iba 3-minútové, alebo? Nie. Boli všetky veľmi dlhé. Takže je to mýtus, ten 3-minútový, však? Ani jedna nebola z rádia FM. Áno, to sme nechceli počuť, ale dobre. Prejdeme na nominovaných? Alebo ešte nejaký špeciálny odkaz do budúceho ročníka, niečo, čo vyslovene rozčulovalo alebo iným spôsobom zaujalo na prihlásených príspevkoch? Odporúčame všetkým, ktorí majú vo svojej pracovnej povinnosti alebo vo svojej náplni vytvárať priestor práve pre reportáže v elektronických médiách, pretože vidíme snahu tento žáner dostať mimo vysielania. A je to veľmi užitočné, lebo je vidieť z roka na rok, že tá snaha autorov tu predsa len je a dokonca sa objavia veľmi, veľmi dobré veci, ktoré by bolo veľmi škoda, keby sme ich nemali dnes možnosť počuť alebo vidieť. Ďakujeme. A poďme na nominácie. Nominovaní v kategórii rozhlasová reportáž sú Miroslav Debnár s reportážou Slovensko vo zvuku odvysielanou na rádiu Slovensko RTVS. Soňa Ďarfášová za príspevok 83 600 rokov alebo správa z prvej cesty odvysielaný na rádiu Regina RTVS. Show Baláš Hubinák Rádio FM, nie. Gregor Martin Papuček s reportážou Židia odvysielaného na rádiu Slovensko RTVS. A kto vyhral? Víťazom v kategórii najlepšia rozhlasová reportáž je Soňa Ďarfášová za reportáž 83 600 rokov. Za výber témy a vydarený pokus o moderné spracovanie generačne vzdialeného príbehu. Keď sa spojíme RTVS, koľko nás je? Fanklub obrovský. Aj napriek pokute. Vítajte. Tak ďakujem pekne. Ja musím povedať, že vôbec som to nečakala, takže trošku ste si dlhšie na mňa počkali aj vy.
A chcem sa poďakovať predovšetkým ľuďom, o ktorých bol ten rozhlasový feature, s ktorým som vlastne vyhrala. Sú to ľudia z Konfederácie politických väzňov, ľudia, ktorí si prežili tie najťažšie veci v 50. rokoch a napriek tomu to nie sú vôbec zlomení ľudia, ale sú to ľudia, ktorí majú v sebe neskutočný optimizmus a nadhľad, čo človeka musí istým spôsobom inšpirovať, možno aj takého mladého človeka. Chcem sa poďakovať aj pani Eve Reisholovej z Rádia Regina, že takýto priestor bol vôbec vytvorený. V podstate aj ľuďom, ktorí sa spolu podielali na tom feature, režisér Laco Kerata, Oldo Fiala, hudobný dramaturg Peter Pištek. A chcem sa poďakovať aj všetkým svojim priateľom, ktorí sú skvelou inšpiráciou. Takže ďakujem ešte raz. Milan Žitný a Vlado Talian sú odborníkmi aj na televíznu reportáž, preto prechádzame k 16. kategórii, ktorou práve je najlepšia televízna reportáž. Páni, pár slov k televíziám. Hubináka by zaujímalo, aký je rozdiel medzi televíznou a rozhlasovou reportážou. V obraze. Nemám televíziu. Stačí sa opýtať niekoho, kto tomu naozaj rozumie. Môžeme len poznamenať to, čo som už povedal aj k tým rozhlasovým, že znovu odporúčame majiteľom televízií, šéfom televízií, aby nevytláčali žáner reportáže, pretože novinári sú potom nútení v bežnom spravodajstve rôznym spôsobom, ako si sa snažiť dostať do priestoru reportáže, napriek tomu, že majú veľmi obmedzený priestor. Opäť, tých tém je strašne veľa, ktoré sú horúce a je to škoda. Takže aj keď sa vyvíja veľký tlak na odstránenie reportáže, predsa len ten žáner prežíva celkom vitálne. Nie vďaka majiteľom a šéfom v elektronických médiách, ale vďaka tým novinárom. Aj vy ste si pozreli zo pár reklamných blokov na začiatku reportáží? Nie? Nie, my sme tam nemali. Nominovanými sú Peter Janku za reportáž s názvom SND SRO, odvysielanú na slovenskej televízii RTVS. Jan Malok za pátranie po zlodejoch aut, ktoré odvysielala televízia Markíza. Andrea Paulíniová za dvojdelnú reportáž Nigerijské čierne peniaze 1 a 2, odvysielanú v televízii Markíza. Víťazom v kategórii najlepšia televízna reportáž je Jan Maloch za pátranie po zlodejoch aut, televízia Markíza. Vedel, že je nominovaný a ako ďaleko odišiel. Takže keď som už hovoril, ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. Ďakujeme. A ďakujeme aj dvojici Žitný Talian. Martin Kasarda teraz kolegovi Hubinákovi objasní, aký je rozdiel medzi televíznou rozhlasovou reportážou a reportážou v printových médiách. Budem povďačný. Martin, nech sa páči na pódium. Dobrý deň, budem aforistický, aj keď na Slovensku vzťah reportérov, hlavne takých, ktorí chodia do exotických krajín, napríklad na Pamír a aforistov, nie je práve najlepší. Písaná reportáž je tá, ktorú je radosť čítať. My sme ako porota mali veľmi jednoduchú situáciu, pretože sme sa asi za 5 minút zhodli, že z tých písaných reportáží, ktoré došlo do súťaže, je asi tak 5 dobrých, z ktorých 4 sme nominovali. Takže poprosím rovno nominácie. Dobre. Nominovaní sú Andrej Bán za reportáž Trochu vojna, trocha mier, uverejnenú v časopise Týždeň. Milan Čupka a Andrej Barát za reportáže z koncov sveta, uverejnené v denníku Pravda. Autorský kolektív Matteo Fagotto, Ugo Borga, Gianpaolo Musumeci. Ty tam máš napísanú aj výslovnosť? Mne nenapísali. Za sériu reportáží o Líbii, uverejnenú v časopise Týždeň.
Musia povedať, že we. Ale je to asi Borgia a Gian Paolo. A Fagotto, môže byť aj Fagotto, neviem. Spoluautori Michal Trško a Lenka Štepáneková za reportáž Kina The End, uverejnenú v denníku SME. A víťazom sa stáva... A víťazom sa stáva kolektív, pretože v kategórii najlepšia reportáž v printových médiách, takisto bez napísanej výslovnosti, sa stávajú Matteo Fagotto, Ugo Borga, Gianpaolo Musume, či by to malo byť, za sériu reportáží o Líbii uverejnenú v časopise Týždeň. Ja by som dodal ešte jednu drobnosť. Myslím si, že spoluautorkou by mala byť aj prekladateľka, ktorá to z taliančiny previedla do slovenčiny, pani Marina Galisová. Dobrý večer. Dobrý večer. Cenu za medzikultúrny dialog udeľuje British Council tretíkrát. Je to pre nás ako pre inštitúciu pôsobiacu v 110 krajinách sveta prirodzená veľká a dôležitá téma. Veríme, že je dôležitou aj hlavne pri rozpúšťaní napätia, ktorého vo svete, žiaľ Bohu, máme až prebytok. Nepoznáme lepší spôsob, ako zmierňovať napätie a udržiavať pokoj vo svete, preto udeľujeme cenu za podporu medzikultúrneho dialógu. Tešíme sa, že na Slovensku sa táto téma začína pertraktovať viac a viac častejšie a stále častejšie. Pomerne vo veľmi slušnej kvalite, takže sme mali tento rok ešte väčší problém vybrať víťaza. A nominovanými sú Renata Ďurišová za reláciu Hádaj, kto nás pozval, odvysielanú v slovenskej televízii RTVS. Michal Hercek, a poprosím potlesk. Michal Hercek za príspevok Obrady pri pochovávaní našich národnostných menšín, odvysielaný na rádiu Slovensko RTVS. A spoluautorky Jarmila Vaňová a Etela Matová za príspevok Videdenci, ktorý vydalo Rómske mediálne centrum a uverejnila Slovenská televízia RTVS. Víťazom sa stáva. Cenu British Council za podporu medzikultúrneho dialógu sme udelili autorskému kolektívu Renáta Ďurišová, Ivan Hansman a Viera Košťálová za reláciu Hádaj, kto nás pozval, odvysielanú v slovenskej televízii RTVS. Dámy, poďte k nám. Ďakujem. A udelili sme ju preto, lebo pracuje, alebo je určená cieľovej skupine, ktorá je vo formatívnom veku, ale zároveň relácia môže zaujať aj rodičov. Páči sa nám dlhodobý zámer relácie, a takisto taká prístupná forma, ktorou odburáva možné predsudky. Blahoželáme a tešíme Slovenská sa na televízia. Ďalšie pokračovania. Takže sa dobre počúvalo, ne? Ďakujem. Som šťastná, mám pocit hrdosti, satisfakcie, najmä preto, že ide o detskú a mládežnickú reláciu, ktorú paradoxne pozerajú dospelí. Ale dovolte mi dve veci. Poprvé by som sa chcela poďakovať samozrejme celému tímu. Relácia funguje 4 roky. Vysielali sme 92 častí, čo znamená 92 rodín. Ale chcem sa z tohto miesta poďakovať mojej televíznej mame, ktorou je pani Glasnerová. Ďakujem, ktorá verila môjmu projektu, verila, že treba spoznávať iné kultúry na území Slovenska a zdá sa, že to má význam. A ešte chcem povedať jednu vec, že je mi ľúto, že v tejto chvíli som prebrala cenu za reláciu, ktorá bola zároveň zastavená z finančných dôvodov. A ak ste tu niekto v tejto sále, kto viete pomôcť detskej tvorbe, ja vás o to prosím, za všetkých, ktorí tvoríme pre deti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Ani sme sa nenazdali a sme
takmer na konci. Cena Združenia vydavateľov periodickej tlače Slovenska má 19 a príde udeliť pán Michal Arpáš. Poprosíme niečo, pár slov o cene samotnej. Ako každý rok Združenie vydavateľov vyhodnocuje, respektíve snaží a chce udeliť svojim novinárom, respektíve zamestnancom vydavateľstiev isté motivačné, preto aby sme mohli zamestnávať stále viac lepších a kvalitnejších novinárov. Poďme na nominácie. Milan Čupka, Andrej Barát za reportáže z koncov sveta, uverejnené v denníku Pravda. Zuzana Petková za príspevok Homosexuáli v parlamente sú a budú, uverejnený v denníku SME. A Sandra Tordová za článok Nemohol som mlčať, uverejnený v denníku Notabene. Denníku. Pán Michal Arpáš, koho máme ako víťaza? Víťazom sa stáva pán Milan Čupka za reportáž z koncov sveta uverejneného v Pravde. Vidíme rýchlo kráčajúcich ľudí, áno. Blíži sa, príde. Niekto sa ponáhla. Ak sa neponáhla na WC, tak sa ponáhla na pódium. To je veľmi jednoduché. Notabene je denník? Není. Záleží. Niekedy je, niekedy nie je. Pozor na tých schodoch, vítajte u nás. Dobrý večer. Ja sa chcem poďakovať rodine a chcem sa poďakovať Milanovi za to, že sa poďakuje všetkým ostatným. Ja teda ďakujem všetkým ostatným, zvlášť mojim priateľom. Ďakujeme. Ďakujeme vám. Teraz si môžeme dať pauzu, pretože pred nami je posledná kategória, tak škoda by to bolo už takto hneď nejako odpáliť. Je ňou cena otvorenej spoločnosti a preto poprosím, aby na pódium prišla Alena Pániková, výkonná riaditeľka nadácie otvorenej spoločnosti Open Society Foundation a predsednička rady súťaže a odozdala cenu otvorenej spoločnosti. Dobrý večer všetkým. Dobrý. Blížime sa teda ku koncu, k záveru a ja by som chcela pár slov povedať nie o otvorenej spoločnosti, pretože je mi jasné, že za tých pomaly 8 rokov, čo sa spolu stretávame, tak vlastne tí ľudia, ktorí tu sedia a tí, ktorí vlastne vyhrali ceny, ktorí boli nominovaní, tak veľmi dobre vedia, čo otvorenej spoločnosti na Slovensku chýba. A ja sa vám chcem v prvom rade všetkým poďakovať, že vlastne robíte svoju prácu a že sa hlásite do tejto súťaže. A že potom vlastne to, čo robíte, je ešte viac viditeľné. Rada súťaže má 9 členov. Týchto 9 členov dostalo od odborných porôd 27 príspevkov na hodnotenie a výber na túto vlastne zaujímavú cenu. Všetky tie príspevky a všetky tie témy, o nich ste už hodne počuli. Počuli ste od porodcov slova kritiky aj chvály a dostali ste aj prehľad vlastne o tom, aké všetky témy vás zaujali a ktorým ste sa venovali. Ja vás poprosím preto, aby ste dali nominácie. Sú 4. Ivan Brada za príspevok Zlyhanie štátu, uverejnený v Slovenskej televízii RTVS. Nataša Holinová za sériu investigatívnych článkov o reedukačnom domove Spišský Hrhov, uverejnenom na blog SME.sk.
Jan Maloch za príspevok Kauza Platina uverejnený v TV Markíza. A Tom Nicholson za článok Kováčik a stratený spis uverejnený v týždenníku Týždeň. A víťazom je? A víťazmi sú tentokrát dvaja. Je to Nataša Holinová. A Tom Nicholson. Kým sem prídu, tak vám poviem, ako, o čo ide. Nataša Holinová sa tvrdohlavo venovala vo svojich blogoch Spišskému Hrhovu. Je to miesto, kde by nikto z nás nechcel byť a nechcel by tam nikoho blízkeho poslať, pretože je to reedukačné centrum a predstavuje taký malý svet, kde riaditeľ je vlastne kráľom a kde vlastne sloboda tých ľudí, ktorí tam žijú, je veľmi obmedzená. Takže vďaka Nataši sme sa dozvedeli o tomto projekte viac a v podstate naozaj vyvolala veľkú odozvu vo všetkých ľuďoch a dúfam, že prinesie aj zmenu a že sa podarí to, čo, o čo sa snaží aj nadácia, aby zmizli takéto centra, aby vznikli nejaké komunitné miesta, kde sa s ľuďmi, ktorí, s deťmi, ktoré sa podľa niektorých ľudí nevedia správať, bude zaobchádzať inak. Čiže a druhý, Tom Nicholson, ten v podstate ukázal, aký máme na Slovensku zverinec a ja si myslím, že k tomu netreba viac dodať. Čiže blahoželám obidvom víťazom. No nech sa páči, Natáša, ak máš chuť niečo povedať. Mám pridať niekoľko nudných slov? Máme mikrofón. No, ďakujem veľmi pekne za to, že existuje spojenie blogu s titulkou spravodajského portálu, lebo toto si vlastne ani nedokážem v normálnom médiu predstaviť, keďže je to taká veľmi rozťahaná záležitosť časovo aj priestorovo. Asi sa to dá robiť iba na tom blogu a mám s tým skúsenosti, aj keď netvrdím, že som to ponúkala všetkým printovým médiám, ale nakoniec mi to ostalo iba na ten blog. Takže ďakujem za tento dávny nápad a musím ešte povedať, že všetky tieto práce s tým spojené sme robili dvaja. Okrem toho samotného napísania textu, všetky zisťovania a tak ďalej sme robili spolu s Vladom Holinom, môjim bratom, tam tie. Ktorý je tiež autorom fotiek, ktoré boli v tomto prípade aj dôkazmi. Takže ďakujeme Vladovi. Toľko Natáša, ďakujeme. Tam. Ja si pamätám, ako Marek Vagovič v týždni napísal nejaký článok o prokuratúre a mi zavolal, že Tom, teraz je tá hodná chvíľa, že by si mohol niečo napísať o tej gorile. A to naozaj bol prvý moment, že na Slovensku, že médiá pustili príbeh toho gorilu do tlačí, i keď to bol taký krátočký článok a vlastne o ničom. Takže Marekovi Vagovičovi aj Píšťa Hríb patria veľká vďaka za seizing the moment, proste to bol od nich veľmi odvážny, aby do toho išli. A nechcem zabudnúť na človek menom Peter Holubek, je to bývalý agent tajnej služby, ktorý vlastne, on stojí za tú celú kauzu a napriek hrozby, čo boli proti nemu, nedal si pokoj, aj za Radičovej vláde niekoľko rokov mimo služby napísal listy a on je vlastne hybná sila za tú celú kauzu a myslím si, že jemu patrí veľká vďaka. Ľudí jeho typu na Slovensku sú málo a strašne ich potrebujeme. Ďakujem pekne. A ešte raz sa chcem poďakovať za vašu zvedavosť a tvrdohlavosť a teším sa na ďalší ročník, že bude čoraz viac dobrých príspevkov a zároveň mi dovolte, aby som vás predtým, než ukončíme tento večer zábavou, čo vás asi ešte pozvú tuto naši moderátori, tak by som vás chcela pozvať na budúci týždeň, 27. apríla otvárame na mesiac výstavu
najlepších fotografií a karikatúr u nás na Baštovej v nadácii. Takže ste srdečne pozvaní na vernisáž a potom aj na výstavu. Dovidenia. Ďakujeme, to bola jedna pozvánka. Kolega Baláš povie onedlho ďalšiu pozvánku s poďakovaním, ale ja ešte musím pozvať všetkých víťazov na pódium k spoločnej fotografii, aby spravili spoločnú fotografiu. Čo sa čuduješ? Fakt? No. Takže poprosím ešte raz všetci víťazi, dostavte sa prosím na pódium. Je to taká milá povinnosť odfotiť sa. A teraz už tá najhlavnejšia povinnosť. Srdečne pozývame na slávnostný raut. No a to je zároveň z našej strany všetko. Ďakujeme nominovaným, gratulujeme víťazom a naďalej pekný večer prajeme. Ďakujeme. Užívajte. Ja len, že tá víza bola skutočná. Prídite na pódium.